Dobrý deň, vážení zástupcovia a zástupkne ministerstiev, ako sme si všimli v prihlasovacích formulároch, taktiež milé zástupkne zástupcovia samospráv, zároveň odborná verejnosť, aj predstaviteľe neziskového sektora, študenti, ako sme si tiež všimli, a všetci tí, ktorí vlastne prijali pozvánku na naše dnešné stretnutie, náš webinár. Týmto by som ho veľmi rád odštartoval. Moje meno je Boris Valach a budem mi cťou vás na dnešnom webinári sprevádzať našim programom. Hneď v úvode by som veľmi rád pripomenul, že dnešný webinár je vlastne prvým zo série webinárov, ktoré Cyklokoalícia bude organizovať v priebehu tohto roka a budeme vás vlastne o tom informovať aj na našich webových stránkach, či už prostredníctvom sociálnych sietí, Facebook alebo na LinkedIn a podobne. A zároveň tých, ktorí súhlasili s zasielaním informácií vo formulári na dnešné stretnutie, upovedujeme o tom aj mailom. V úvode možno ešte k tej technickej časti. Počas dnešného stretnutia webinára budete mať možnosť klásť otázky samozrejme rečníkom. Môžete tak spraviť vlastne cez YouTube a niektoré vybrané z nich vyberieme a potom ich po jednotlivých prezentáciách dvom našim dnešným rečníkom položíme. Pokiaľ ide o hosti, je mi cťou, že môžem na dnešnom stretnutí privítať dvoch ľudí. Pozvanie Cyklokoalície na dnešné stretnutie prijal Peter Netri, ktorý zastupuje hlavné mesto Bratislava, a zároveň Filip Majerník z mesta Trnava. Spolu s nami sa tiež pozrú na tému, ktorá je na Slovensku často prehliadaná. To vyplýva aj z posledných aktivít občianskeho združenia Cyklokoalícia aj z minulého roka, kedy vlastne hovoríme o tom, že problematika dopravného upokojovania je prehliadaná, tieto nástroje nie sú využívané v praxi samosprávami, na čo sme ako Cyklokoalícia robili v priebehu posledných mesiacov aj prieskum. Predtým, ako však prejdem k predstaveniu jednotlivých rečníkov trošku podrobnejšie a odovznávim slovo, veľmi rád by som predstavil aj náš projekt, v rámci ktorého sa tu máme možnosť dnes vôbec stretnúť. Teraz preskočím na ďalší slajd. Je to v podstate projekt CEAMO. Je to Central European Active Mobility Lab. To je vlastne tá projektová skratka. Je to projekt, ktorý podporila Európska klimatická nadácia. Začal vlastne od tohto roka, to znamená od 1. januára ho implementujeme. My ako Cyklokoalícia, ako vidíte teda naše logo hore, vedieme tento projekt a ide o projekt, ktorý je realizovaný a implementovaný v krajinách Strednej Európy. Konkrétne po ľavej strane vidíte maďarský Hungarian Cyclists Club. Tí vlastne zabezpečujú realizáciu obdobných aktivít, ako máme my dnes tu na území Maďarska. Potom tu máme český, alebo lepšie poviem, pražský automat. Teda vlastne máme aktivity aj v území Českej republiky. A zároveň po pravej strane vidíte logo súkromnej konzultačnej firmy v oblasti udržateľnej mobility Mobilissimus, ktorá nám pomáha napríklad s vypracovaním metodológie pre prichádzajúce štúdie. Pokiaľ ide o samotný projekt, ešte by som to možno v stručnosti zhrnul, aby ste mali predstavu. Po ľavej strane vidíte fotku z nášho úvodného stretnutia v Bratislave na začiatku tohto roka. Tu sme v podstate rozobrali jednotlivé kroky, išlo pracovné stretnutie. Potom však už začína tá reálna práca. O čom je vlastne samotný ten projekt? Hej, to som ešte nespomenul. Ide o udržateľnú mobilitu, ide prioritne o cyklodopravu, ale samozrejme aj o pešiu formu dopravy alebo o chôdzu. Ale teraz by som skôr upriamil pozornosť na to, že čo robíme, a to sú pilotné štúdie, v prvom rade v jednotlivých mestách. Spomenul som Prahu, spomenul som možno Budapešť a je to aj Bratislava. Čiže v týchto troch hlavných mestách jednotlivých štátov realizujeme tzv. Pilotné štúdie. Na čo sa zameriavajú tieto pilotné štúdie? Bude zrejme vaša otázka. S mestami, o ktorých máme vlastne tzv. List podpory, sme sa dohodli na určitých projektoch, respektíve mesta implementujú určité projekty. My sme si teda povedali, že vybrané z nich chceme podstúpiť naše vlastnému výskumnému skúmaniu. To znamená, že na jednej strane pred realizáciou niektorých opatrení v praxi, pred zmenou niektorej ulice, križovatky a podobne, budeme realizovať merania na základe nejakých merateľných ukazovateľov, s ktorými nám pomáha okrem iného Mobilissimus. A na druhej strane po realizácii, po implementácii týchto opatrení vo verejnom priestore, budeme v priebehu budúceho roka vyhodnocovať. To znamená, nebudú to len samotné merania, ale bude tam aj dotazníkový prieskum, niekoľko rozhovorov plánujeme realizovať a podobne. Napríklad v Bratislave, čo vás možno zaujme, bola zvolená ulica Podhaj v spolupráci s mestskou časťou Bratislava Lamač. A merania začíname spolu s dotazníkovým prieskumom už v priebehu tohto mesiaca, čiže mesiaca jún. Zároveň by som ešte uviedol k tomu projektu,
bude sprevádzaný aj sériou advokačných aktivít, ktoré budú prebiehať prioritne v priebehu budúceho roka. To znamená, to, čo zistíme, tie výsledky, ktoré zosumarizujeme aj v podobe nejakého reportu, ale aj tzv. Pozičného dokumentu pre napríklad zástupcov ministerstiev, budeme prezentovať. Zároveň budeme realizovať a organizovať budúci rok aj veľkú projektovú konferenciu, kde budeme poukazovať na tieto výsledky s cieľom samozrejme ovplyvniť rozhodovanie aj ministerstiev a aj municipalít, kde máme listy podpory od národných asociácií v tomto smere. To je asi za mňa všetko. Ešte by som povedal možno, čo mi uniklo. Okrem týchto webinárov, ktoré máme, budeme písať a draftovať nejaké teda články. Bude to už v priebehu tohto roka. Nejaký 1-2 články mali ísť ešte pred letom a potom budeme pokračovať plynule aj v druhej polovici tohto roka. To je možno za mňa taký úvod k samotnému projektu. Teraz by som prešiel už samotným rečníkom a k obsahovému zameraniu toho, prečo sme sa tu vôbec dnes stretli. Prvým z hostí, ktorého veľmi rád som, že môžem tu dnes privítať, je Peter Netry. Pre tých, ktorí by Petra náhodou nepoznali, je potrebné uvieť, že Peter už viac ako 10 rokov navrhuje riešenia a radí v oblasti udržateľnej mobility. V súčasnosti, Petra, ak sa nemýlim, je to v pozícii zamestnanca hlavného mesta, kde pomáha rôznym útvarom mesta ako dopravný konzultant. Pomáha tiež, ako tu mám poznačené, pri navrhovaní a implementácii vyhradených pruhov pre verejnú dopravu a je taktiež spoluautorom regulácie parkovania v Bratislave a v meste tiež navrhuje sieť cyklotrás novej generácie. V dnešnom vstupe nám poskytne svoj pohľad na problematiku dopravného upokojovania, čo teda vyplýva z nášho dnešného webinára, pričom zodpovie aj niekoľko otázok, ktoré sme nahromaždili aj my už v samotných formulároch. A pokiaľ ide teda obsah Peťovej prezentácie, okrem samotnej definície dopravne upokojivých zón sa spolu pozrieme aj na ich benefity, čo teda môžu priniesť, ako vôbec ich implementáciou začať, čo vyplýva aj z prieskumov cyklokoalície z minulého roka. A Peter popíše aj sériu vhodných nástrojov, ktoré je možné použiť pri dosahovaní tohto cieľa. A cieľom je samozrejme upokojiť dopravu a tak zásadne prispieť ku vyššej kvalite života v mestách a obciach na Slovensku. Peter, ďakujem, že si tu dnes s nami a po tomto stručnom úvode ti odovzdávam slovo. Ďakujem. Ďakujem vám pekne za úvod a zdravím všetkých, ktorí sú na opačnej strane obrazoviek. A ja si zapnem teda prezentáciu. Prosím, potvrďte, že Boris, prosím ťa, že všetko je OK. Vidíme to. Super. Čiže dneska vám poviem niečo, takú skrátku, skrátka úvod o mne, niečo už povedal Boris, takže bol som prezidentom organizácie, ktorá vlastne teraz organizuje tento webinár v roku 2015-2016. Od roku 2019 pracujem pre hlavné mesto a najnovšie mám firmu zameranú na parkovanie bicyklov, takže sa na túto vec špecializujem. V rámci mojej agendy riešim aj tie také akože high level veci, typu stratégie a vízie, rôzne verejné politiky dopravné, parkovacia, ale nejaké ďalšie iné, ktoré ešte neboli publikované, ale myslím, že budú čoskoro. A snažím sa hlavne ako keby nejaké kreatívne riešenia povedzme starých zle navrhnutých alebo príliš automobilov zameraných projektov, aby boli priateľskejšie pre mesto. A dneska si povieme teda, že čo sú to dopravne upokojené zóny, aké majú benefity, ako s nimi začať a aké nástroje použiť. Takže začneme tým, čo sú to upokojené zóny. Takže poznáme ich akoby pod rôznymi názvami, ale že to sú len v podstate nejaké akože dopravné značky. Ne? A že
Tieto dopravné značky síce označujú tú pešiu zónu alebo obytnú zónu alebo zónu maximálnej plnej rýchlosti, ale fungujú len, ak sú splnené aj ďalšie aktivy podmienky. A poďme si povedať ako taký príklad z Bratislavy, aby sme si vysvetlili, čo tým myslím. Toto je cesta z Bratislave, 8-pruhový úsek diaľnice. A keby sme tento úsek označili dopravným značením, maximálna povolená rýchlosť 50 km za hodinu, čo si myslíte, že koľko percent ľudí, skúste si tak odpovedať interne, by asi dodržovalo tú maximálnu povolenú rýchlosť? Poviem vám, že nikto, teda 0%, a že prečo tomu je tak, lebo keď je to rovné ako diaľnica, keď to má zvodidla ako diaľnica a má to šírku pruhov ako diaľnica, je to diaľnica. A je jedno, aké sú tam akéby značky, ľudia sa spravajú podľa toho, alebo jazdia na danej ceste podľa toho, ako vyzerá, ako fyzicky vplýva na tých ľudí. A to isté platí aj o všelijakých pseudo-obytných zónach. To znamená, že niektoré značky sa až stali nejakým nástrojom, že nemám niekde chodník vybudovaný, alebo aby som nemusel budovať chodník, tak to označím nejakou značkou. A teda, že a nikto nerieši, že či sa dodržuje napríklad maximálna rýchlosť 20 km za hodinu alebo parkovanie len na vyhradených miestach na takýchto uliciach. Čo je dôležité, teda si zobrať z tohto, že musí daná pešia zóna, obytná zóna alebo zóna, musí vyzerať ako pešia zóna. A keď tak vyzerá, tak a vodiči sa vlastne v nej správajú primerane ako v pešej zóne. A to platí isté aj v zóne 30 a podobne. A že to náš dôležitý je vzhľad tej ulice fyzicky a nie nejaká funkčná trieda a kategória cesty a podobne. Že ani tá značka pešej zóny tam nemusí byť, ak to vyzerá ako pešia zóna. Takže oveľa dôležitejšie sú reálne tie fyzické danosti danej cesty ako nejaké dopravné značky. A to je možno jeden akože z účelov akoby posledných legislatívnych zmien minimalizovať dopravné značenie aktív ulicia. Dôležitejšie, aby tie cesty vyzerali na tú rýchlosť alebo na tú funkciu, na ktoré sú projektované. Alebo na chceme mať. OK, tak poďme ale teda k nejakej definícii. Jedna z takých definícií, ktorým sa môžeme ukotviť, je v technických podmienkach 117 a je tam spomínaný upokojený premávkový priestor. Je priestor s nízkymi rýchlosťami a nízkymi intenzitami premávky motorových vozidiel. A sú vymenované, ktoré sú to akoby primárne, čiže nejaké pešie zóny, parkoviská, obytné zóny a podobne. A ten dôležité, to zdôraznenie sú tie nízke rýchlosti a nízke intenzity. Takže na to sa vlastne akože v tom celom musíme zamerať, ak chceme mať dopravne upokojené zóny alebo teda upokojený premávkový priestor. Že vlastne to je to, čo robí ten rozdiel, že či sa ľudia tam cítia bezpečne alebo či to aj naozaj je bezpečné, nielen, že sa cítia, a to sú práve nízke rýchlosti, nízke intenzity. A poďme k ďalšom bodu, takže prečo by sme mali chcieť? Ne? A prečo o nich vlastne rozprávame, o týchto zónach a prečo ich chceme a prečo ich chcú obyvateľia. Tých dôvodov je mnoho, ale ak to zastrešuje tá hlavná vec, čo to zastrešuje, je kvalita života, vyššia kvalita života. A to v sebe zahŕňa akože kvantum rôznych vecí, ale v prvom rade ide o nejaké zdravie ľudí.
aj fyzické, aj psychické, čiže zdraví ľudia a že všetci chceme, aby boli ľudia zdraví. Keď sú zdraví, tak sú šťastnejší, nájdú uplatnenie na trhu práce, vytvárajú hodnoty ako HDP alebo umenie alebo tieto veci. Hej. Takže že je tam aj ten ekonomický ako keby prínos a aj ten taký spoločenský. Napríklad potom v rámci cestnej premávky hovoríme o nejakých úmrtiach a ťažkých zraneniach, ktoré vďaka týmto upokojeným zónám vieme zabrániť, aby sa stali. To znamená, nejaké rodiny môžu oslavovať jedný narodeniny viacej alebo jedný Vianocu viacej spolu, ak nestratíme týchto ľudí napríklad v cestnej premávke. Ďalej sú to faktory ako hluk a z toho plynúce akože poškodenia zdravia, čiže psychické, fyzické. A významným faktorom je prach, ktorý sa uvoľňuje napríklad z pneumatík a brzdových doštičiach a podobné záležitosti, ktorým vplýva na dýchací systém a ľudí, čiže exhaláty, akože tiež to isté. Ďalšia vec je fyzická aktivita samotných ľudí. Ak sa bavíme o tom, že ľudia, ktorí jazdia autom alebo sú spolujazdci v tom aute, tak vlastne sa zvyčajne menej hýbu a je teda dokázané z rôznych štúdií a akože to téma je najobľúbenejšia. Takže si ju kľudne pozrite. Na vzorke viac ako 250 000 ľudí sa skúmalo teda ľudia, ktorí dochádzali napríklad na bicykli alebo rôznymi inými aktívnymi formami mobility, aký má vplyv na ich život a na rôzne choroby, hlavne kardiovaskulárne ochorenia, rakovina, ale aj celkovo smrť. Takže tu sú tam akože veľké rozdiely, až 40-50% nižšia pravdepodobnosť smrti, rakoviny a kardiovaskulárnych chorôb pri zakomponovaní toho faktoru tej aktívnej mobility pri tom dochádzaní. To znamená, to je niečo, čo má aj obrovské aktivity, ekonomické benefity pre štát alebo zdravotnú starostlivosť. Lebo čím máme zdravšiu populáciu, tým menej, ja neviem, sa musí robiť operácií, tým menej liekov treba dávať ľuďom, tým väčšie HDP tvoria, lebo nie sú doma a chorí a podobne. Takže akože toto je niečo, na čo by sa mal aj štát, ale aj vy ako mesta, alebo my ako mesta zamerať, a aby sme mali proste zdravých ľudí. Ďalej, veľmi dôležité pri tom všetkom, akože keď vytvárame tie priestory, ako možno vidieť na fotografii, tak je tá spoločenská alebo sociálny faktor, tie sociálne väzby, život v uliciach, čo má vplyv na psychické zdravie. Zase, tam sú zase prevencia depresií, prevencia samovráž a podobne. Keď vytvoríme takýto priestor v našich mestách a obciach, tak je tu priestor, že vznikne nejaký komunitný život, nejaké stretávanie sa. Zároveň to má benefity aj pre biznis, že vznikajú prevádzky, napríklad v tom parteri budov, lebo zrazu sú v tých uliciach zákazníci a zákazníci idú pomalou rýchlosťou a vedia sa zastaviť v tom vašom knihkupectve, v tej vašej kaviarni. Takže kým akože vodič v aute iba prefrčí a on nevytvára tú hodnotu pre ten biznis, malo kto keby zastane kvôli tomu, ale tí ľudia sa iba štrádujú v tom meste a na bicykel peši a je tam väčšia pravda. Takže má to akože mnoho rôznych benefitov ekonomicko, zdravotno, sociálnych a tak, takže je to
fakt významný dôvod, že prečo na to ísť. A potom akože aj ako rodič akože si uvedomujem tú hodnotu proste mať dieťa a čo to prináša, že primárne, že robme to pre tie deti, oni sú veľmi dobrí aj lakmusový papierik na to, že či sú tie ulice bezpečné alebo nie. Opačná strana, ak tiež potrebujeme testovať, seniory, ľudia s nejakým pohybovým znevýhodnením, že vedia nám lepšie ukázať, že či tie ulice sú priateľské pre nich, bezpečné, či sa v nich vedia dobre orientovať. Aj taký malý ako dvojročný, napríklad v dobre navrhnutých uliciach cítia bezpečne. Čiže napríklad s môjim synom v bezpečnom priestore. Dobre. Keď už vieme, aké sú tie benefity, aké sú prospešné, povieme si niečo o cestách, lebo to je taký dôležitý faktor toho celého. Samotná cestná infraštruktúra v mestách počítala od začiatku s rôznymi nejakými funkciami. Máme nejaké rýchlostné mestské cesty, potom máme zberné komunikácie, obslužné komunikácie, vedúce až domov. A vidíme, že tie posledné roky sú tie obslužné komunikácie v tých sídliskách a v centrách miest sú zneužívané, sú preťažované. Čiže to sú tie ulice, ktoré by mali byť tými upokojenými zónami. A že, čo sú to tie obslužné cesty? Sú v bezprostrednom okolí toho bývania, v ich blízkosti najviac obyvateľov. Sú to cesty, ktoré sú pomerne úzke, sú z nich napojené parkoviska, alebo sa priamo na nich tam parkuje. Sú prvými stovkami metrov pri ceste z domu a sú poslednými stovkami metrov pri ceste naspäť domov. Však teda, ako som spomínal, že v mnohých prípadoch sú tranzitné a zneužívané, čiže ľudia si hľadajú autami skratky cez takéto ulice, aby ušetrili minútu alebo vyhli sa nejakej dopravnej zápche na nadradenej cestnej sieti. A to spôsobuje teda zvýšenú intenzitu dopravy v týchto akože rezidenčných uliciach alebo obslužných uliciach. A na to neboli navrhované. A takisto sú to hlavne teda historické centra miest a obcí, sú to mestské štvrte, sú to socialisticky moderné sídliska, štvrte rodinných domov, či napríklad okolia škôl, to všetko sú tieto miestne obslužné cesty. Sú to cesty alebo ulice, kde ľudia trávia čas, kde bývajú, kde sa hrajú. A bohužiaľ trpia tým, že tam je nejaká premávka automobilov, ktorá by tam nemala byť, alebo je nejakým spôsobom nadmerná. A teraz trpia akože hlukom, trpia tým prachom, trpia toxickými emisiami. Mnohokrát, ale nie vždy, za to môžu napríklad nejaké navigácie, či nejaký Waze, Google Maps, ktoré bez problémov, bez nehnutia oka, akože navigujú v podstate vodičov cez akúkoľvek verejnú komunikáciu, len aby sa akože ušetrilo 30 sekúnd. Moment, ktorý treba že zastaviť, že už to prerastlo cez hlavu a nemáme s tým problém my na Slovensku, ale v Európe, v Spojených štátoch, ktoré riešia rôzne mesta, kde sú celé diaľnice navádzané do rezidenčných oblastí, len aby sa vyhli proste niečo. Takže to je ako keby jeden taký efekt a niekedy aj samotní tí obyvateľa v daných štvrtiach nadmerne využívajú alebo používajú auta, používajú na krátke vzdialenosti a tým zbytočne zvyšujú rizika, o ktorých sme si hovorili. Čiže ja z mojej praxe pri zavádzaní či už parkovacej politiky alebo rôznych iných opatrení upokojenej dopravy som sa stretol s množstvom ľudí a hovoril som s množstvom ľudí a to dozviete sa akože pri týchto rozhovoroch také pikošky, ako že ľudia sú schopní ísť 400 metrov autom na poštu napriek tomu, že ich trasa priamo z domu na poštu nekrižuje žiadnu cestu ani nikdy nestretnú auto.
aj to je možné takisto, že radšej idú cez krížom cez celé sídlisko, napríklad je vyše kilometra, hoci majú iba 100 metrov na najbližšiu nadradenú komunikáciu a je to rovnaká vzdialenosť za rovnaký čas. Čiže sú aj tí ľudia žijúci v tej štvrti nerobia úplne racionálne rozhodnutia a zbytočne vytvárajú nejaké extra prach, hluk a nebezpečie v tej svojej štvrti, lebo nadmerne alebo nesprávne používajú auto. O týchto akoby princípoch aj ten obrázok s tými cestami vlastne hovorí takzvaná sustainable safety. Je to taký holandský dokument. Nazvem to, že je to Biblia pre správcov ciest v Holandsku. Jej hlavnou úlohou je prevencia zrážok, čiže najmä akože motorové vozidlo s niekým alebo niečím iným. A ak náhodou teda zrážka nastane, tak prevencia ťažkých zranení a úmrtí. Čiže aby sa minimalizovali tie škody pri tej nehode a práve akože v tom sete všetkých tých pravidiel je ten prvý princíp, hovorí o tom, že tie cesty sú nejako delené, čo sme mali na tom predošlom skrine podľa nejakých funkcií a podľa užívateľov a práve tie obslužné cesty majú byť dopravne upokojené a vlastne minimálne využívané iba na tú fakt cieľovú dopravu v minimálnom rozsahu. A o tomto je teda ten webinár. Ja som si pripravil takú veľmi zjednodušenú mapku, to je východná časť Bratislavy, nové mesto Ružinov, kde ako som chcel naznačiť to, že tu sú nejaké naše sídliska, sú tam neviem, tehelné pole, pasienky, pošeň, ostredky a podobné zátišie. A medzi tým vedú tá nadradená cestná sieť, to sú tie červené cesty. A vlastne všetko medzi tými červenými cestami sú tie biele a zelené plochy s tými šedými malými uličkami. A to sú tie naše uličky, o ktorých sa dneska tu bavíme, že to sú tie ulice, ktoré majú byť dopravne upokojené. Takže sú to rozľahlé územia a treba sa na ne pozerať vždy akože komplexne, čo s ním vieme robiť a ako tam zvýšiť tú kvalitu života, aby keď niekto vyjde von a napríklad s dieťaťom, aby to dieťa sa cítilo bezpečne. A ukážeme si aj niektoré príklady, ako fungujú alebo nefungujú rôzne z týchto napríklad sídlisk. Čiže ja som si tu pripravil tiež to je skoro rovnaká zóna a neviem, že vidieť moja myšť a teraz ukazujem na sídlisko Pošeň. To je tvorené vlastne Ružinovskou ulicou na severe, Tomašikovou na západe, Gagarinovou na juhu a diaľnicou je ohraničená na východe. A vlastne vzniká tam akože pomerne veľká časť sídliska je navrhnutá tak, že nie je moc tranzitná, ale je tam nejaké uličky, ktoré tam vytvárajú fakt nie dobré stavy a ktoré ohrozujú bezpečnosť ľudí a znižujú kvalitu života ľuďom, ktorí bývajú napríklad na ulici Mlynské Luhy, ktoré je tranzitnou a taktiež na ulici Na Piesku a ďalej. Sú to vodiči, ktorí sa snažia vyhnúť zápche na Hradskej ulici napríklad a znepríjemňujú takto, ako znižujú kvalitu života ľuďom, ktorí budú pozdĺž týchto dvoch miestnych komunikácií. Sú to cesty, ktoré majú že 5,5 metra asfaltu. Táto jedna, tá Na Piesku, nemá ani chodník. Takže si budete predstaviť, že keď tam bývate, alebo bývajú tam ľudia a tu sa premáva, že tisíce aut denne len aby obišli zápchu na Hradskej a nemáte ani chodník. Takže len aby sme teda vedeli, že ako
približne môže fungovať alebo nefungovať nejaké sídlisko. A ešte si ukážeme, že čo je nadradená cestná sieť, to som tak narýchlo a načmaral, že toto sú tie cesty, po ktorých by teda tie auta mali ísť, keď napríklad smerujú do Vrakune alebo z Vrakune teda do centra. A potom tu máme hneď vedľajšie severné sídlisko, tie Ostredky, ktoré je pomerne unikátne navrhnuté. V strede je veľký centrálny park, ku ktorému majú vlastne všetci obyvateľa veľmi blízko, zo všetkých strán. A vlastne cesty napríklad zo severu nie sú prepojené s tými južnými, ani s tými z východu, zo západu, ani s tými z východu. A ukážeme si teda, že ako to tam funguje, čiže ja poviem takéto nejaké bodky, čiže tie malé bodky, som si dal, že to sú nejaké obydlia ľudí a toto sú napojenia autom na komunikácie, čiže napríklad ľudia, ktorí bývajú v tejto západnej časti sídliska Ostredky vlastne majú prístupovú komunikáciu Maximiliana Hela, keď sa potrebujú dostať autom domov alebo autom z domu, čiže využijú nejaký viaz a potom zase nejaký výjazd z toho sídliska. A sú teda nutení použiť vždycky tú komunikáciu Maximiliana Hela. Z inej strany sa tam nedá dostať. A takto vlastne funguje aj táto južná časť, kde je zase Rovníková, Jadrová a iné ulice. Obdobne funguje túto Sumračná, Polárna. Čiže vždycky je tam jeden výjazd alebo nejaký malý počet výjazdov, ktoré obsluhujú celú tú zónu. A to je jedno, z ktorého smeru ten obyvateľ prichádza, vždycky musí voliť s týmto jedným výjazdom od Ružinovskej a teda túto táto časť, tá severovýchodná, tak tá je napojená vlastne z Rakúnskej cesty viacerými síce vstupmi, ale medzi nimi je pomerne zložité ako keby prechádzať, čiže aj tak je sa najviac oplatí vlastne vždycky využiť ten najbližší výjazd alebo výjazd na obydlenie. A teda, že bol tak keby, z tohto pohľadu je to, že dobre navrhnuté, ale samotné tie Ostredky tiež nie sú úplne top, že to je celá táto, myslím, že severná časť nemá, že chodníky, čiže ten pohyb tam je taký horší a nebezpečný. A všetky tie cesty sú oparkované autami, aj chodníky, aj všetko. Ak tam sú chodníky, tak sú oparkované. Čiže je tam ešte ako keby veľa čo riešiť, ale ten zámer bol dobrý na v rôznych častiach severná, západná, južná aj táto severovýchodná. Boli navrhnuté veľké plochy, na ktorej sa malo parkovať, alebo sa má parkovať. Avšak tých Audi, akože to, ktoré ako keby zhoršujú to celé, lebo aj tie parkiska sú plné, ale tá idea bola nechať auto na okraji a potom v rámci zóny sa odpohybať teda v podstate poraž bezautovo, hej, ako vytvoriť takú bezautovú zónu, pohybať sa pešia na bicykli. A teraz ešte jeden ten efekt, že kým tie auta ako keby musia vždycky ako keby vojsť tým jedným vstupom a plus aj jedným výstupom výjsť, tak tí peši a cyklisti majú hrozne veľa napojení a vedia ísť krížom cez to územie. Čiže keď niekto býva v tejto východnej časti na Uranovej, tak sa vie pomerne ľahko dostať na Drieňovú v západnej časti a nemusí to obchádzať ako to auto. A tu si akože ukážeme potom, aké to má benefity, že väčšina tých slepých ulic má nejakú formu napojenia na tie hlavné komunikácie. Sú tam také 6-metrové širokánske chodníky alebo vzdialené komunikácie, ktoré je možné využiť vlastne na pohyb v rámci toho územia. A potom sú z toho napríklad také benefity, že keď niekto býva v nejakej časti a potrebuje ísť napríklad do základnej školy, tak vlastne autom je to pomerne nevýhodné, lebo musí ísť okolo. V ranej špičke to vychádza 6 až 8 minút a 2,5 km autom, nejak si to obísť v tej základnej škole, kým a peši je to 350 metrov 4 minúty. Takže prináša to tieto výhody a
robí to tú pešiu alebo aktívnu dopravu atraktívnu. Atraktívnu a vlastne o to menej sú tí ľudia alebo tí rodičia, napríklad tí akože chcú dať deti do školy, sú, o to menej sú náchylní použiť auto. A to je aktívny ten cieľ, že aby to auto sa nenadpoužívalo, keď to nie je treba. A niekedy to teda je potrebné až tak až regulovať, hej? Lebo tá nadpoužívanie toho auta tu je akože silné. Takže kde začať, alebo ako začať? Že máme ten cieľ, že zvýšiť kvalitu života, znížiť počet úmrtí a všetky tieto veci, zlepšiť zdravie. A na začiatok si treba analyzovať, že aké máme v tej obci cesty, zberné a miestne, obslužné. A možno si vybrať jednu štvrť, kde začať, ale akože sa tých štvrtí v tom meste bude veľa na riešenie, ale niekde treba začať. Funguje to... akože jednak sa dá začať aj v centre. Centrum je trošku špecifické, je to zvyčajne ako keby taká väčšia štvrť alebo niekoľko štvrtí spolu, ale môžete kľudne začať aj na sídlisku alebo teda v nejakej rezidenčnej oblasti. Je potrebné zosumarizovať napríklad všetky podnety, čiže máte nejaké že podnety od občanov, odkazy pre starostu a rôzne interné podnety, kde sa stali už nejaké napríklad nehody alebo máte zo škôl podnety od riaditeľov, že je tam horšia situácia a podobne. Takže tieto všetky veci treba zosumarizovať, treba niečo zmerať. Ak máte už existujúce dáta z nejakého plánu udržateľnej mobility alebo nejakých dopravno-kapacitných posúdení, treba toto všetko akoby zosumarizovať a zanalyzovať. Následne sa vypracuje návrh riešenia. To riešenie by malo zapracovať samozrejme čo najviac z tých podnetov, ktoré vzýšli z tej prvej analytickej časti a tých podnetov. Nasleduje participácia s verejnosťou a vlastne ďalšími stakeholdermi v tom území, školy alebo nejaké iné inštitúcie. A v rámci tej participácie, ja vôbec na toto nie som teda expert alebo niečo, ale že je veľmi dôležité sa pýtať správne otázky, čiže a treba sa tak poradiť s ľuďmi, ktorí sú na to experti. A niečo na štýl, ja to tak zjednodušené, že nepýtajte sa ľudí, či chcú plošne znižiť maximálnu povolenú rýchlosť, ne? Áno, nie, ale skôr ako nejaké otvorené otázky, alebo že niečo na tým, že čo je vhodné opatrenie na zvýšenie bezpečnosti cestnej prevávky pri vašom dome. Takže treba to, treba, aby sa tí ľudia otvorili a rozpísali a nech pomenujú akoby tie problémy, lebo častokrát sa stáva, že ľudia vyjadria, že dajú podmien namiesto, že ja chcem prechod prechodcov. Hej, že tu mi chýba. Ale treba sa akoby pozrieť na to skôr, že prečo tam ten človek chce ten prechod prechodcov, že možno sa tam necíti bezpečne pri prechádzaní, ale na prechádzanie cesty nie je potrebný prechod prechodcov, ale bezpečnejšia ulica. Hej, čiže ako keby treba sa dobre pýtať a hovorím, poradte sa s odborníkmi na tú tému, na participáciu. A ďalšia fáza je implementácia. Implementácia ideálne, možno začať nejakou dočasnou implementáciu, čiže formou nejakého testovania, používa sa taktický urbanizmus, čiže nejaké lacné prvky, farby, stĺpiky, farba, stĺpiky, rôzne zábrany, kvetináče a vytvoríte dojem toho, že takto to môže, tak to môže vyzerať, ale splní to ten efekt. Niekedy sa dajú zbierať dáta, alebo tak, že získať akoby tieto informácie, alebo že netreba ani to testovať cieľene, ale že
keďže sa tam robí napríklad nejaká rekonštrukcia v okolí alebo niečo, tak tá komunikácia je napríklad upokojená už tým, lebo je zavretá, alebo tam je rekonštrukcia, alebo sa čistí komunikácia na jeden deň. Takže už aj z tohto viete merať ako keby ten dopad. Nasleduje vyhodnotenie, tam sa treba zmerať vlastne, či si tú zmenu ľudia vedia predstaviť, či sa zvýšila tá kvalita života, či tie intervencie treba odstraniť alebo ponechať, a potom sa teda bude odstrania alebo sa navrhne nejaké trvalé riešenie ideálne už potom, ktoré nevyzerá veľmi dočasne. Hej. Aké nástroje použiť? Prejdeme do tej poslednej časti. Čiže organizácia parkovania. Veľmi dôležité je proste, aby auta parkovali tam, kde majú nejaká parkovacia regulácia. A spomalenie motorových vozidiel. A na to sú, že mnohé rôzne opatrenia. Ja vymenujem, že niekoľko iba. Ale že priebežné chodníky, to je niečo, čo možno ste už o tom počuli. Tak toto vyzerá v Holandsku, tak toto vyzerá v Bratislave, ktorý je prvý taký oficiálny, a auto cestou bez problémov prejde, ale zároveň to je chodník a chodieť sa na tým cítim bezpečnejšie. Čiže je to funkčná vec, ktorú treba implementovať vždy na tom rozhraní tých zón, povedzme, kde sa je 50 km za hodinu a kde sa je 30 km za hodinu. A niektoré individuálne ulice na Slovensku už prešli takýmito úpravami nejakými na spomalenie dopravy. Toto je napríklad už pomerne starý projekt Kovorobotníckej ulice v Bratislavskej Trnávke. Kým všetky ostatné ulice vyzerajú takto, je tam nejaký úzky chodník, úzka cesta, plná zaparkovaných aut a dokonca aj nejaký vyhranený postoj nejakého obyvateľa k predošlej vláde. Tá jedna ulica v tom celom bloku bola spravená týmto spôsobom. Tí obyvateľi tých vedľajších ulic to vidia, že niekedy tuto ani potom netreba akoby robiť možno to testovanie, lebo už ten test v tej štvrti bol spravený a tí ľudia si ho vedia zažiť, takže keď už podobný príklad v tej štvrti máte, tak dá sa aj takto ukázať, lebo niekedy akože tá predstavivosť tých ľudí je nízka, takže to je teda tiež tá kovorobotnícka v Bratislave. A nehovorím, že to vyzerá úplne ako v tom Holandsku, tá kovorobotnícka, ale že ide to tým smerom a že viac ulic, ktoré idú tým smerom, je fajn, hej, že pomôže to. A teda na tých uliciach sa využívajú teda rôzne prvky upokojenia dopravy alebo na zníženie rýchlosti, a to bol ten point of celého bodu, čiže sú tam šikany, nasadené stromy, stojany na bicykle, parkovacie miesta, kde tam, rôzne zelené plochy, zvýšené nejaké prahy alebo križovatky. Častokrát sa používajú forma aj kovorobotníckej, že to je všetko v jednej rovine. Používa sa tam iný materiál, čiže napríklad dlažba alebo asfalt je prerušený dlažbou v nejakom úseku a podobne. Takže toto sú napríklad také šikany, plné zelenie v obytnej zóne, v Rači. Toto sú podobné šikany zase v Holandsku. Čiže akože máme aj príklady už zo Slovenska, ale teda je v tom Holandsku to už je evidentne oveľa dlhšie, lebo tie stromy vyzerajú fakt staro. Takže treba do tých nových zelených plôch potom dávať tie stromy. Čo máme vlastne aj v ďalších bodoch. A potom veľmi zaujímavý prvok, ktorý vidíte, že sa opakuje ako keby každých pár metrov. 5-6 parkovacích miest a už je tam znovu. Je spomalovací prvok. Nájdete ho viac, alebo teda nájdete tú informáciu o tom
ako, aké sklony použiť a tak v technických predpisoch. To si vynazal 118 teraz. Čiže toto je veľmi dobrý stavebný prvok, ako náhle robíte výtlky na tej ulici, tak viete proste na malom úseku rozloha, povedzme, čiľka cesty krát 4 metre, vytvoriť z asfaltu vlastne takýto spomalovací prvok pre konkrétnu rýchlosť, čiže toto je napríklad v zóne 30, takže má aj také parametre, aby sa to 30 bez problémov prešlo cez neho. Úplne najdôležitejším zo všetkých tých prvkov je zaslepovanie ciest pre motorovú dopravu. Na to sú zase rôzne možnosti od stavebných a nestavebné, takže poďme si aj tie nestavebné, napríklad kvetinačné stĺpiky a rôzne bariéry. A toto je príklad zaslepenia, alebo to je také iné zaslepenie, a to je také, že odklonenie, by som to povedal, odklonenie motorovej dopravy, to znamená, tým pôvodne motorová doprava mohla ísť v priamom smere a teraz je odklonená vždycky na nejakú ulicu, kde chceme, aby bola, čiže to je vždycky práve odbočenie a aj tu je ľavé odbočenie. A cyklistická a pešia doprava sa pohybuje vlastne všetkými smermi, iba automobilová doprava je odklonená a je navigovaná tak, aby čo najrýchlejšie opustila tú danú štvrť. A toto je už priamo z tej realizácie, je to inak nedaleko viedenskej hlavnej stanice, takže choďte sa tam pozrieť, ak máte možnosť, štvrť Favoriten, odporúčam. To je napríklad zo Stuttgartu, čiže už aj mesta okolo nás s tým experimentujú a ešte sa to vrátim. Napríklad taký Berlín pripravuje, je to v podstate niečo, ako by, je to akože vytváranie tých superblokov a tam sa vlastne bude presmerovať nejak tá doprava vždy iba na tie akože najbližšie bloky. Povieme si o tom trošku neskôr na konci. Ale že je to taký nový trend, musíme aj my, akože naše slovenské mesta, aktivnejšie v tomto venovať. A ďalšie formy zaslepenia sú proste iba obyčajné zaslepenie, či stĺpikom, a automobil nemôže prejsť, bicykel môže. A môžu to byť tenké stĺpiky, hrubé stĺpiky, akýkoľvek proste možnosti, môže to byť kvetinače. Podľa toho teda, že či sme dočasnom alebo inom mode. A treba myslieť na to, že treba povoliť prejazd bicyklov teda rôznymi smermi, lebo ľudí peši, ľudí na bicykli, vlastne chceme, aby sa dopravovali tými upokojenými cestami a nie šli nutne na tie najhlavnejšie cesty, kde je ten ruch tej motorovej dopravy a on ho skracuje vzdialenosti a robí to atraktívne pre bicykle, keď majú povolený prejazd cez nejakú štvrť krížom a najrychlejšie je to atraktívnejšie, keďže sa viac, je väčšie práve, že sa ľudia rozhodnú použiť bicykel práve na tú najbližšiu cestu. Čiže je to ešte stará dodatková tabuľa, ale nové sú takéto. Takže podľa PPčiek a VL-iek, potom veľmi dôležitým prvkom z tých nástrojov je proste sedenie. Treba tam sprístupniť proste tie ulice tým ľuďom, aby si mohli sadnúť, aby to mohli tráviť čas. A ľudia neradi tráviť čas pri ceste, kde je veľa aut, kvôli prachu, hluku a všetkým tým nezdravým veciam, o ktorých sme si hovorili. A čiže, ale keď na tej ceste takmer nič nejazdí, žiadne auta, tak vlastne je to príjemné. Je to príjemný priestor na vytváranie práve tých komunít. Tu sú červené stoličky v Bratislave, projekt Sadni si. A netreba zabúdať na parkovanie bicyklov, to je taký ten posledný môj nástrojný funkcia, alebo predposledný, ktorý tu mám. Predposledný, a čiže je to pomerne lacné riešenie do vašich miest a obcí stojené na bicykle. A posledné sú tie stromy, o ktorých sme už hovorili. To tienenie vytvára potom
tú kvalitu. Proste nikto nechce sedieť na ulici alebo niekde, kde je 45 stupňov. Takže treba ochladzovať tie ulice, že musíme si uvedomiť. Treba zobrať ten priestor, to jedno parkovacie miesto a nasediť tam tie stromy. OK, to sú také, že hlavné nástroje, ktoré použiť a teda ak si máte akoby zapamätať jednu vec z tejto mojej prezentácie, tak prosím, robte toto opatrenie zaslepovanie ciest pre motorovú dopravu. Má suverene, že najväčší vplyv na zlepšenie všetkého, že aj keď nespomalíte auta, ale tých aut tam bude iba 10% z pôvodnej hodnoty jazdy, tak proste to má ten najväčší zmysel. A výsledkom sú štvrtia alebo centra, kde použitie auta nie je atraktívne, ľudia ho môžu použiť, dostanú sa všade, kde akoby plusmi všade, kde potrebujú, a aj keď sú, a to hovorí v úvodzovkách, tehotné babičky s chladničkou, ktorú potrebujú preniesť. Takže dostanú sa autom, ale je to nejakým spôsobom menej výhodné a vlastne stáva sa atraktívne použiť pešej cyklistickej dopravy, teda tie aktívne módy alebo verejnej dopravy, ktorá aj vďaka tomu, že tam nie sú tie auta v tých štvrtiach, tak prechádza tými štvrtiami rýchlejšie a je atraktívnejšie. A dostávame sa k tomu, že týmto jedným opatrením, v podstate tým zaslepovaním nejakých úsekov ulic, vlastne spĺňame alebo naplňame tie strategické ciele, ktoré sme si ako mesta a obce dali v rôznych plánoch udržateľnej mobility, plánoch hospodárskeho a sociálneho rozvoja, a to je zvyčajne, že presun ľudí z tej individuálnej dopravy do tej kategórie verejná a aktívna mobilita. A toto je teda príklad z tej štvrte Favoriten vo Viedni. Je to volajú to nie superblok ako v Barcelone, alebo teda kde to bolo vymyslené, ale toto je supergrécel, čiže viedenský superblok, a že to je prvý, ale napríklad taký Berlín už teraz má plán spraviť ich 180, to je de facto akože celé mesto, a plán majú, že v každej mestskej časti robia 2 ročne. A funguje, možno to nie je úplne vidieť, ale skúste si to aj naklikať akože na internete. V podstate ukážem nejaké príklady, takže tuto v týchto kruhoch štyroch sú vlastne tie zaslepenia alebo odklonenia tej automobilovej dopravy, čo sme si ukazovali ten obrázok. To znamená, tie štvrte fungujú potom takto, že vlastne do tej štvrte niekto vôjde, ale zároveň hneď vyjde, či tam nemá čo robiť, takže reálne túto cestu absolvuje iba ten, kto tam potrebuje ísť, kto tam býva alebo ide tam na návštevu. A podobne funguje vlastne aj táto opačná strana, a podobne fungujú aj ako keby tieto ostatné štvorce. Čiže zároveň tam vznikajú akože kusy pešej zóny, celá štvrť je dopravne upokojená a vlastne na jej okraji je vedená aj automobilová, ako to sú nadradené komunikačná sieť, a je tam vedená mestská hromadná doprava a automobilová doprava, čiže vždycky to z tej štvrte blízko aj na tú zastávku. Je tu taký detail teda, ale to je asi všetko, to si určite naštudujete, super grecel Viedeň. A ak máte nejaké otázky, tak veľmi rád zodpoviem, či už teraz, alebo aj keď sa spojíme na linie a napíšete. Ďakujem, Peter, za obsažnú a tiež informačne nabitú prezentáciu. Trošku sme prekročili čas, tak vyberiem pre krátkosť len niektoré z otázok. Zároveň by som rád pripomenul možnosť kladenia otázok obom speakerov prostredníctvom YouTube. A možno by som pristúpil hneď k položeniu prvej otázky na teba, Peter. Mám tu poznámku. Michal Pospíšil sa pýta, uvažuje sa o ukludňovaní automobilovej dopravy na spôsoby známe z Holandska ako Hitstraat, či zníženie maximálnej rýchlosti na 30 km za hodinu, prípadne aj rušenie parkovania. A ešte tu je možno nadväzujúce na to, ako sa teda mesto Bratislava darí uplatňovať predstavenia princípy
vo svojej dopravnej politike? Tak začnem to prvou časťou. V podstate nie je to teda iba o tých ako keby značkách, že dôležité sú aj tie iné zmeny v tom verejnom priestore, tých štvrtiach, ale teda ten cieľ je jasný, akože všetky tie štvrte, ktoré sme tam videli, tie biele, medzi tými červenými cestami, budú v nejakom momente zóny 30 alebo iné upokojené zóny. Zatiaľ sa primárne využívajú nejaké prvky upokojené dopravy z toho mixu nástrojov. A pomerne novým prvkom sú tie priebežné chodníky, ale tiež sa akože už plánujú aj do niektorých nových štvrtí. Myslím, že teraz na Štrkovec pri základnú školu, myslím, že Medzilaborecká a podobne, takže tieto princípy ako sa využívajú. Zatiaľ nepoužívame tie holandské spomalovacie prvky, ale sledujem veľmi pozorne, ako to testujú v Trnave na rôzne rýchlosti a rôzne sklony, takže toto je niečo, čo sa ešte budeme musieť naučiť. Používame zatiaľ iba spomalovacie vankúše, čo sú také dočasné riešenia, ale tieto že najdôležitejšie sú vlastne tie zaslepenia, ktoré je asi aj najťažšie presadiť, lebo sa môžu stretnúť s odporom obyvateľov, a preto je dôležité ako keby robiť tie kroky aj s tou participáciou a vysvetľovaním, a že prečo to má zmysel a ovietol tej kvality života. Takže je to v nejakom procese, vidíme to teraz vlastne na tých uliciach pre deti, ktoré sa pilotujú sa také tie školské zóny alebo školské ulice. Práve dneska bola zatvorená časť Nevedzovej ulice pri základnej škole Nevedzova v Ružinove. Prvýkrát ako pilot, myslím, že to je na mesiac, a potom sa bude vyhodnocovať, aký to má dopad. Takže ako keby robí sa na tom, kapacita je nejaká, takže v rámci možností. Ale určite budem rád, keď všetky štvrtky budú bezpečné. A tá druhá časť otázky bola, ešte raz mi povieš? Samozrejme, Peter. Ako sa mestu Bratislava darí uplatňovať predstavené princípy vo svojej dopravnej politike? To bola vlastne jedna z tých otázok. A potom, či sa uvažuje o uchudnení odpadnej dopravy na spôsoby známe z Holandska? To boli vlastne tie dve otázky, ktoré boli. Áno, akože tlačili sme aj akože z pozície cyklokoalície, aj z pozície mesta, aby napríklad vznikla legislatívna možnosť vytvárať bicyklové cesty, to voláme Fietsstraat, ktoré poznáme na spôsob Holandska. A vlastne tie prvky, o ktorých hovoríme, ako priebežné chodníky a spomalovacie prvky, to sú všetko prvky v podstate prebraté z Holandska, ako netreba vymýšľať koleso, že? Čiže áno, to sú tie veci, ktoré postupne do tých zón dávame. Tu niektoré sú teda investične náročnejšie, hej, tie priebežné chodníky, ale akože je to ten správny smer. A mnoho nových developmentov, ktoré vzniká v Bratislave, už mesto od nich vyžaduje, aby tie ulice spĺňali napríklad tieto kritériá priebežných chodníkov a podobne. Takže akože v nejakom momente sa to tak viacej rozšíri. A tie princípy upokojovania teda myslím si, že uplatňujeme v každom ako keby v druhej väčšine tých dopravných projektov, či sú to už projekty električkových trátí, parkovacej politiky alebo cyklotrasy. Ďakujem, Peter, za dodatočné zodpovedanie. Ja ešte pre krátkosť času, keď pozerám na hodinky, mám nejakých 28 minút, tak by som ti dal ešte jednu otázku. Potom samozrejme sa neváhajte na Petra Netriho oblatiť aj prostredníctvom mailu. Otázku, ktorú by som zvolil, Peter, ešte na záver je, aké sú najväčšie bariéry z tvojho pohľadu na strane samosprávy, prípadne zo strany štátu alebo aj legislatívneho nastavenia? Myslím si, že to je odvaha. Odvaha politikov, že je málo starostov alebo málo
starostov, ktorí si vedia, akože páčia sa im tieto veci, ale, ale nevedia si predstaviť ich odkomunikovať, takže preto je veľmi dôležitá aj tá časť komunikácie a participácie s tou verejnosťou. Tie rozhodnutia sa samozrejme v tých jednotlivých mestách dejú za nejakých podmienok. Vždy odporúčame proste také tie radikálnejšie zmeny, lebo môže to byť vnímané pomerne radikálne, ale, ale, ale zároveň akože ak sa spraví dobre, ako keby tá, tá komunikácia s verejnosťou, tá, tá verejnosť môže na, akože chcieť sama, hej, len on o tom nevie. Ale, ale ak keby to rozhodnutie, že ideme do toho to robiť, ideálne je proste začať ten prvý rok volebný. Lebo dovtedy, do toho 4. roka sú už vidieť potom tie výsledky a tí ľudia uvidia tú zmenu kvality života, ne? A budú, budú za to radi. Takže, takže hlavne tá odvaha si myslím, že chýba tým, tým. Ďakujem, Peter, za odpovedanie ďalšej otázky. Ako som už uviedol, ak budú ešte nejaké otázky, pošlite Petrovi Netrimu mailom. Peťo, chce si niečo ešte dopovedať? Ešte jednu vec som chcel dopovedať, že možno aj tým mestám, a tiež sme na tom minulý rok upozorňovali, že chýbajú ako keby dizajn manuály, ako to robiť, že pre tie mesta a obce vlastne akože nemajú kapacity si všetky, akože všetko študovať. V tomto je akože celkom priekopníkom práve Bratislava, ktorá prostredníctvom svojho metropolitného inštitútu vytvára rôzne typy manuálov. Máme aj, aj napríklad na povrchy chodníkov, na, na priestory cyklotrás a podobne rôzne takú, takú sériu už asi 20 manuálov a stále akože budeme doplňať toho ďalšie a ďalšie. A tieto manuály sú teda zadarmo prístupné pre všetky mestá a obce, môžu sa nimi inšpirovať alebo ich rovno prebrať na mip.sk a tam manuál verejných priestorov. Takže, takže ale keby takéto niečo prišlo priamo od štátu, tak by to bolo tiež fajn, hej? Že by to bolo niečo ako, ako tá, tá holandská biblia Sustainable Safety, proste kde sú už nejaké princípy a všetci všetci správcovia ciest, road managers, proste idú podľa toho, hej, a vtedy sú tie akože funkcie a oddelenie tých ľudí na tých typoch ciest akože jasné. Ďakujem. Super, Peter, ďakujem ti veľmi pekne zatiaľ za tvoj vstup, ešte pokiaľ by bol čas, možno na záver nejakú jednu, dve otázky ti ešte položíme. Teraz by som prešiel k predstaveniu ďalšieho rečníka. Našim ďalším hosťom je Filip Majerník, ktorý vyštudoval cestnú dopravu na Žilinskej univerzite. V súčasnosti pracuje pre mesto Trnava, ksaniuli na referáte dopravného urbanizmu a udržateľnej mobility. Jeho pracovnou náplňou je práve upokojovanie dopravy, takže človek presne vhodný na dnešnú tému a navrhuje aj rezidenčné parkovanie, podieľa sa tiež na dizajnovaní jednoduchých dopravných projektov v meste a zároveň je účastníkom konzultácií k investičným akciám mesta Trnava, a to najmä z pohľadu dopravy a územného plánovania. A pokiaľ ide obsah Filipovej krátkej prezentácie, on nám v jeho dnešnom vstupe priblíži najmä príklady utlmovania automobilovej dopravy v centrálnej mestskej zóne a štvrtí Špíksal v Trnave. Filip, ďakujeme, že si tu s nami, že si našiel čas a odovzdávam ti slovo. Tešíme sa na tvoju prezentáciu. Dobrý deň, pekne zdravím všetkých zúčastnených. Ďakujem za pozvanie a za teda predstavenie. Nebudem to teda nejako zdržovať. Všetko vlastne bolo už o mne povedané, tak ja by som si rovno pustil aj prezentáciu. No, skús. Funguje to? Super, už nám to ide. Dobre, dobre, super. Tak moja prezentácia sa bude týkať tiež upokojovania dopravy v meste Trnava. Všetky tieto princípy, na ktorých my vlastne pracujeme. Poukazujeme si nejaké princípy upokojovania zón, ktoré už máme zrealizované, a aj niektoré, na ktorých vlastne ešte pracujeme.
taktiež si predstavíme nejaké vízie naše do budúcnosti, s ktorými by sme chceli sa pokúsiť to úspešne aj zrealizovať. Začal by som princípmi upokojovania dopravy a trochu by som naškrkol aj tému parkovacej politiky, lebo to spolu tiež súvisí. Keď my vlastne v meste Trnava sa snažíme tento rok zrealizovať celoplošne parkovaciu politiku, na obrázku na tej mape môžeme vidieť, že zelenou farbou je zóna A a modrou farbou sú rezidenčné zóny, ktoré už máme buď zrealizované, alebo sú už pripravené z hľadiska projektu a chystajú sa na realizáciu. Tou bielou takou šráfou vidíme projekty, na ktorých aktuálne ešte pracujeme, čiže sa projektujú. A čo sa týka, ako to súvisí s upokojením dopravy, tak keď už sa chystáme nejaký takýto celoplošný zásah do tej danej lokality, ako napríklad touto parkovacou politikou, tak určite odporúčam ten projekt zobrať už komplexne. Čiže len nevyznačovať iba parkovacie miesta, ale zamerať sa na celú tú lokalitu z hľadiska nejakej úpravy, ktorú je možné zrealizovať v takomto čase. Aj z hľadiska upokojenia dopravy môžeme si prejsť kľudne tie body, ktoré tam máme, ktorým sa vlastne my venujeme počas práve týmto projektom tejto parkovacej politiky. Takže sú to vlastne celoplošne zóny 30. Chceme, náš plán je taký zaviesť celoplošne v Trnave zónu 30 až na hlavné ťahy, ktoré by zostali v 50-kovej rýchlosti. Ďalej by tieto projekty mali obsahovať prvky upokojenia dopravy. Tak ako Peťo Netri spomínal, že nestačí tam len dať zvislé značenie na 30-ku, ale treba spraviť nejaké takéto opatrenia, aby to tí ľudia naozaj dodržiavali. To znamená, že osadzujeme buď spomalovacie vankúše, alebo sme v takej pilotnej fáze, kde sme zrealizovali aj stavebný asfaltový prach. A vidíme, že to má zmysel, je to cenovo porovnateľné ako realizácia páru spomalovacích vankúšov. Takže myslím si, že týmto spôsobom sa dá do budúcnosti zamýšľať, že uprednostníme tieto asfaltové prahy pred týmito vankúšmi. Ďalej naše projekty obsahujú aj optické zúženie komunikácií. To znamená, že uprednostňujeme formu napríklad ochranných pruhov. Za prvé je to naozaj opticky zúžitú komunikáciu, čiže aj pre toho vodiča. To znamená, že si musí dávať väčší pozor a nebude tak často porušovať tie predpisy z hľadiska rýchlosti. A za druhé to má vlastne aj následok tej vyššej bezpečnosti a toho vyššieho komfortu aj pre cyklistov. Potom regulácia zvislého dopravného značenia, tak v Trnave máme príliš veľa značiek, ktoré sú v niektorých lokalitách až zbytočné, čo postupom tých rokov sa jednoducho nakopilo, tak snažíme sa v tomto projekte tie značky, ktoré uznáme, že sú tam navyše alebo že sú tam nepotrebné, tak jednoducho v rámci tohto projektu tie značky dáme odstrániť. Čiže tým pádom aj z takého toho vzhľadu tej zóny je to lepšie, keď tam je tých značiek menej a z hľadiska dopravy to stále funguje. Potom máme školské zóny a zvýšenie bezpečnosti v celej lokalite. Snažíme sa zvýšiť bezpečnosť aj pre malé deti a pre študentov. To znamená, že keď každé ráno vidíme, že na priechodoch prechodcov stoja napríklad mestskí policajti a zastavujú premávku a púšťajú deti, tak napríklad v jednej takejto zóne robíme to, že celý tento priechod, kde študenti prechádzajú, zdvíhame týmito vyvýšenými asfaltovými prahmi, čo má tiež za následok zvýšenie tej bezpečnosti. A drobné stavebné úpravy, to sú napríklad veci, ktoré si ukážeme na nasledovnom obrázku.
Niektoré stavebné úpravy sa dajú robiť takzvané na ohlášku, to znamená, že sú to stavebné úpravy, kde vidíme, že napríklad je zničený povrch, alebo je tam zeleň, ktorá je už úplne zjazdená, prípadne sú tam stromy, do ktorých auta narážali, nemajú taký ten bezpečný svoj koridor. Tak všetky tieto veci sa dajú robiť takýmito drobnými stavebnými úpravami. A poslednou vecou, tiež dosť dôležitou, je vlastne odstránenie vozidiel z chodníkov. Týmto sa tiež v rámci parkovacej politiky zaoberáme. Ja prejdem na ďalší obrázok, kde si už konkrétne môžeme špecifikovať tie veci, ktoré boli pred parkovacou politikou a po zavedení parkovacej politiky. Na prvom obrázku vidíme teda odstránenie vozidiel z chodníkov. Na tom ľavom obrázku vidíme, že teda vozidlá stoja zaparkované v chodníku, čo rozhodne nie je správne a snažíme sa tomuto vyhýbať. My sme zvolili riešenie tak, aby neubudol rapidne počet parkovacích miest, tak na pravom obrázku si môžeme všimnúť, že sme zvolili miesto šikmých parkovacích miest pri chodníku kolmé miesta, kde ak by ešte stále zasahovalo vozidlo do toho chodníka, vieme tam osadiť ešte dorazové lišty, tak aby nepresahovalo až do chodníka to vozidlo. A na opačnej strane sme zvolili po celej dĺžke parkovací pás. To znamená, že keď sme si napočítali aj celkovo ten počet parkovacích miest pred zavedením a po zavedení, po tejto zmene, tak nie je tam nejaký veľký úbytok tých parkovacích miest, vychádza to približne rovnako. Tak a výsledok toho je vlastne to, že celý tento chodník ostal prejazdný pre chodcov, tak ako by malo byť správne. Pretože vľavo, keď sa pozrieme na tom obrázku, tak vidíme ešte aj vodorovné značenie v tom chodníku, že teda tie auta tam oficiálne mohli zasahovať a to určite nebolo správne riešenie. Potom, keď som spomínal tie drobné stavebné úpravy a to ohlásenie drobnej stavby, tak narážal som napríklad na tento obrázok, kde vidíme, ako tie vozidlá parkovali, prechádzali tam cez zeleň, tá zeleň bola celá zničená, tie stromy neboli úplne zdravé aj týmto spôsobom, že teda tie auta tam cesto jazdili a tie korene tam boli poškodené. Preto sme zvolili takú možnosť, že v rámci úpravy a v rámci tohto projektu sa zadalo, že celá táto zeleň, ktorá už bola úplne zničená, tak sa odstránila a tieto ostrovčeky, tieto stromy, ktoré tu máme, tak tie sa rozšírili a vznikol nám tam plnohodnotný ostrovček, ktorý je tuto vzadu vidieť, aj táto lampa sa tam vlastne presunula. To znamená, že tie stromy sú teraz oveľa viac chránené, tá zeleň tam bude prosperovať a dokázali sme aj vďaka tomu vyznačiť plnohodnotné parkovacie miesta, lebo keď tuto vidíme, tak tie vozidla tam ľubovoľne stáli, tak vytvorili sme z toho také krajšie parkovisko, dá sa povedať. Prvky upokojovania dopravy a zvýšenia bezpečnosti. Tu môžeme vidieť vlastne, že vedie cyklotrasa a hneď vedľa tej cyklotrasy boli odstavené pozdĺžne tieto vozidlá. Bola to veľmi nebezpečná situácia aj z toho hľadiska, že keď vlastne cyklisti prechádzali cez cyklotrasu a náhodou tí vodiči alebo ten spolujazdec by nedával pozor, otvorí dvere, nevšimne si, že tam ten cyklista prechádza, tak by mohlo dojsť k fatálnym následkom pre toho cyklistu. Po zavedení parkovacej politiky ani normovo tam tieto pozdĺžne miesta nevychádzali, pretože musíte dodržať odstupy pre výjazd z kolmého parkovacieho miesta, bezpečnostný odstup od cyklochodníka, takže tieto pozdĺžne miesta tam ani oficiálne nemohli byť. To znamená, že všetky tieto miesta sú po zavedení parkovacej politiky zrušené a výsledkom je rapidne zvýšená bezpečnosť pre cyklistov. Posledný taký bod, čo tu mám, teda zvýšenie bezpečnosti v celej lokalite, ako som spomínal, tak na jednej ulici sme skúsili taký pilotný projekt vyvýšeného asfaltového spomalovacieho prahu, ktorý už samozrejme ešte chýba tam teraz vodorovné značenie na fotke, ale to ešte samozrejme sa doznačí.
Ja to hodnotím celkom pozitívne, tento asfaltový prach, a pod tým fotku tam sú spomalovacie vankúše, ktoré vlastne dávame už pri vjazdoch do rezidenčnej zóny, samozrejme automaticky aj so zónou 30. A len taká poznámka, že ak by ste mali náhodou tak širokú cestu a rozmýšľali by ste nad tým, že ju chcete dopravne upokojiť, tak tiež dajte si pozor na šírku celej tej komunikácie, aby sa vám nestalo, že vy tam osadíte pár vankúšov, ale tie autá vám budú tie vankúše obchádzať, že tam budú napríklad veľké medzery. V tomto prípade by som určite volil tú možnosť tohto vyvýšeného asfaltového prahu po celej tej šírke. Lebo keď budete mať šírku medzi vankúšmi povedzme 2 metre, možno niekedy aj menej, tak to auto tam vlastne dokáže cez ne prejsť bez toho, aby spomalilo. Teraz by som prešiel na dopravné upratanie v lokalite Špíglsal Trnava. Špíglsal Trnava je lokalita, ktorá je v strede vyznačená čiernou farbou, oramovaná. Je to celkom veľká lokalita, kde sme vlastne zvolili spôsob zjednosmernenia komunikácií, zníženia rýchlosti na 30 km za hodinu. A všetky tieto jednosmerky mali, účelom týchto jednosmeriek bolo to, aby sa zamedzil tranzit vozidiel, ktoré si to týmito ulicami skracovali. Keď náhodou bola ulica hospodárska upchatá, čo väčšinou bývalo v tých špičkových hodinách, tak ľudia si to veľmi radi tade to rýchlo skracovali a dôsledkom toho bolo, že teda častokrát tam porušovali aj tú 50-kilometrovú rýchlosť, ktorá tam ešte pred rokom bola reálna. Teraz sme vlastne v týchto projektoch automaticky dali aj zónu 30, osadili sa tam spomalovacie vankúše, vlastne niekoľko stoviek by som povedal, spomalovacích vankúšov. Máme také príklady, ktoré obsahoval tento projekt Špíglsálu. Prvým takým bola zóna 30. Táto zmena priniesla primeranú rýchlosť jazdy automobilov a s ňou aj menej hluku. Vďaka tejto 30-ke je pohyb po tejto štvrti niekoľkonásobne bezpečnejší pre všetkých účastníkov, či už pre vodičov, alebo chodcov, cyklistov. A je preukázané, že 30-ka teda znižuje riziko nehôd na minimum, pretože vodič má viac času na reakciu. My sme boli dokonca minulý týždeň aj tak pred dvomi týždňami asi na konferencii Velocity v Lipsku a tam som sa zúčastnil jednej prednášky o upokojovaní dopravy a o zavádzaní zóny 30, kde vlastne pán hovoril, že je potrebné dávať do všetkých takýchto ulíc okrem hlavných ťahov zónu 30 a uviedol aj taký príklad, že keď máte komunikáciu, na ktorej je rýchlosť 50 km za hodinu, aj túto 50-ku častokrát vodiči porušujú. 60 km za hodinu, 70 je úplne bežná rýchlosť, ktorú máme vlastne pri radaroch na monitorovanú. On nám spomínal aj takú vec, že aj keď dáte zónu 30, určite bude určité percento ľudí, ktorí budú túto rýchlosť porušovať, ale keď si porovnáme, že niekedy tam tí vodiči chodili 60, 70 a teraz tam majú rýchlosť 30 a budú chodiť 40, tak stále je to menej a má to stále, tá bezpečnosť sa aj tak zvýši a ten reakčný čas bude stále vyšší, ako keď tam bola pôvodne tá 50-ka. Takže určite odporúčam realizovať tieto zóny 30 a k ním teda aj tieto prvky, ktoré budú tých vodičov nútiť, aby tú rýchlosť aj čo najviac dodržiavali. Čiže tými sú napríklad tieto spomalovacie vankúše. Primeranú rýchlosť vozidiel zabezpečujú tieto vankúše. Moderné vankúše sú konštruované na prejazdovú rýchlosť 30 km za hodinu. Vďaka tomu vodič nemusí pri ich prejazde neprimerane spomalovať a následne zrýchlovať. Oni sú tak konštruované, že pri tej stabilnej rýchlosti 30 km sa dá úplne pohodlne cez ne prejsť, lebo majú tak, tie okraje tých vankúšov sú tak konštruované, že to vozidlo tam plynule dokáže na ne nabehnúť.
A tým pádom, keď je správny tento vankus s týmito nízkymi nájazdami, tak je oveľa tichší a komfortnejší. Cyklistické pruhy, ktoré zlepšia prejazdnosť štvrte pre cyklistov. My v rámci tejto zóny Spiegelsaal sme realizovali dva také typy komunikácií, ktorá zvýši bezpečnosť pre cyklistov a komfort. Jedným boli ochranné pruhy pre cyklistov a to vidíme na ľavej strane toho obrázka, kde vlastne vozidlo v prípade potreby môže do týchto ochranných pruhov zasiahnuť. A druhým typom boli jazdné pruhy pre cyklistov, ktoré vidíme v tej pravej hornej časti toho obrázku, kde vlastne keď máme jednosmerku, tak tí cyklisti môžu jazdiť zarovno s vozidlami, ale je tam povolený aj protismerný prejazd pre cyklistov, ktorí majú práve vyhradený týmto pásom pre cyklistov. Chodníky prechodcov v plnej šírke, to je niečo, čo som spomínal na začiatku. Vlastne už podľa platnej novely zákona 8/2009 o cestnej premávke bude parkovanie na chodníkoch zakázané. Ja som si pripravil tiež takú fotografiu, také porovnanie tej istej ulice s tým istým vozidlom, ako parkovalo pred zavedením rezidenčného parkovania, pred zavedením parkovacej politiky a po zavedení. Vidíme, že tie vozidla stáli na tých chodcoch, na tých chodníkoch, zužovali priestor toho chodníka niekedy na menej ako 1 meter a my sme dokázali vďaka aj zjednosmerneniu tejto komunikácie vyznačiť legálne parkovacie miesta mimo chodníka. A vidíme to isté vozidlo, ako to jednoducho tie vozidla dodržujú. Jednosmernenie komunikácií. Pripravil som si takú mapu severnej časti Spiegelsaalu, kde pred zavedením boli všetky tieto cesty obojsmerné. Čiže, ako som spomínal, tie hlavné úseky, ako je ulica Jána Botu, Terezie Vansovej a Hospodárska a Študentská, to sú hlavné ťahy. A pokiaľ niektorý z týchto hlavných ťahov bol špičke upchatý, tak tie vozidla si to radi skracovali cez túto obytnú zónu. Prišlo nám od obyvateľov tejto zóny kopec sťažností na to, že tie auta tade chodia rýchlo, skracujú si to tade, vznikajú tam nebezpečné situácie, tak sme zvolili tento systém z jednosmeriek, ktorý vlastne zamedzuje tomuto prejazdu tých vozidiel a tak, aby táto štvrť slúžila primárne pre tých, ktorí v nej bývajú. Tu vidíme na týchto obrázkoch, že teda Spiegelsaal je kľudnejšou, upratanejšou a oveľa bezpečnejšou štvrťou pre život. Na tejto ľavej strane, tie fotografie na ľavej strane vidíme vyznačenie a zjednosmernenie, ktoré už je zrealizované. A na pravej strane sme vypracovali vizualizácie, ktoré hovoria o tom, ako by sme si chceli do budúcna predstaviť túto zónu, ako by sme ju chceli postupne začať rekonštruovať. Je to niečo podobné, ako aj Peťo Netri spomínal s tými ulicami v Holandsku. Jednoducho chceme sa tiež venovať tomuto holandskému štýlu. Červený asfalt, viacej zelene, uprataná a pekne zrekonštruovaná zóna, ktorá bude primárne slúžiť pre obyvateľov a nie preto, aby si to ľudia tade rýchlo z práce skracovali. Čo by som rád ešte spomenul, je teraz taký čerstvý projekt modernizácie uličného koridoru Andreja Žarnova. Na tej ľavej fotografii vidíme fotku starú asi 2 roky. Je to ulica, na ktorej sa nachádza fakultná nemocnica. Ten stredný obrázok vidíme už zrealizovaný projekt cyklotrasy a rekonštrukcie ľavej strany chodníka, ktorý výrazne zvýšil bezpečnosť pre cyklistov a pre chodcov. Teraz na tejto pravej fotke, tá je akurát deň stará, sme mali stretnutie s riaditeľom fakultnej nemocnice, ktorý sa nám podával vlastne ako keby sťažnosť na to, že vodiči
z ulice Dohnányho si to cez areál nemocnice a cez túto ulicu Andreja Žarnova skracujú. Opäť porušujú rýchlosť, bola tam ešte donedávna 50 km za hodinu. Porušovali aj túto rýchlosť, stávalo sa im, že mali tam kopec nehôd, kde vlastne prechádzalo sa medzi budovami týchto nemocníc, medzi chirurgiou a medzi pavilónom. A samotní doktori s pacientami tam mali problémy s týmito vozidlami, že aj starí ľudia, keď prechádzali cez cestu, cez priechod, tak tí vodiči to vôbec nerešpektovali. Tak sme teda vyhoveli tejto požiadavke a spravili sme to takým spôsobom, že jednoducho túto cestu, túto komunikáciu, oni si to od tej bytovky vlastne skracovali, tak celý tento úsek sme vlastne uzavreli, zaslepili, vysadili sme tam takéto stromy s labičkami. Úlohou týchto stromov je, aby vlastne v týchto kvetináčoch pekne vyrástli a keď budú, dá sa povedať, že silné a zdravé, tak oni sa vlastne z tejto ulice presunú do nejakej lokality, kde sa pekne zasadia a zase sa vrátia do tejto lokality, na túto ulicu, v takýchto kvetináčoch zase také mladé stromčeky a takto postupne budeme vlastne pokračovať a zasádzať nové stromy. Čiže toto je taký aktuálny projekt, ktorý sa včera zrealizoval. A dostávame sa teda k investičným akciám v centrálnej mestskej zóne a k rozširovaniu pešej zóny. Na obrázku vidíme územný plán centrálnej mestskej zóny. Plocha centrálnej mestskej zóny je približne 0,7 km štvorcového. Na tomto obrázku tohto územného plánu tou sitou červenou farbou sú vyznačené pešie zóny, ktoré už buď sú zrealizované, alebo sa ešte len niekedy budú plánovať zrealizovať. Môžeme si porovnať, ja v ďalších snímkach mám potom už konkrétne miesta, len ukázal by som teda na mape, v tej spodnej časti toho územného plánu, taký ten červený obložník, to je námestie SMP, vedľa neho sa nachádza Ružový park, ktorý sa tento rok celý zrekonštruoval. V tejto hornej časti toho obrázku tá zvislá červená čiara je ulica Štefánikova spolu s Trojičným námestím a napravo od Trojičného námestia, od tej stredovej žltej plochy, je ulica Hviezdoslavova. Tieto štyri úseky si teraz najbližšie popíšeme, že čo s nimi sa stalo, ako sa zrekonštruovali, prípadne ako sa rekonštruujú a niektoré ako sa budú rekonštruovať. Toto je rekonštrukcia Ružového parku v Trnave, v tej centrálnej mestskej zóne. Toto je fotka stará pár rokov dozadu a tento projekt, ako vidíme na pravej fotke, je tak pár mesiacov starý. Takže vidíme, ako pekne sa zrekonštruoval tento park. V strede tej plochy zelenej sa ešte vysadí, ale už je vysadených, ale potom ešte rozkvitne 750 rúží. Takže je to veľmi pekný projekt toto. Pešia zóna na Hviezdoslavovej ulici je tiež už niečo, čo máme zrealizované. Na spodnom obrázku vidíme, ako táto ulica bola v roku 2013, to znamená, keď si to porovnáme so súčasným stavom s tou fotkou z roku 2022, tak je to neporovnateľné. Samozrejme, že aj pri Hviezdoslavovej ulici, keď sa táto ulica mala rekonštruovať, tak mali sme kopec sťažností, veľa podnetov na to, že to tam nebude fungovať, že tie prevádzky tam nebudú fungovať, kde budú parkovať tie vozidlá. Samozrejme, petície k nám prišli, ale vidíme teraz, keď si to porovnáme s týmto rokom a s touto fotkou, že to jednoducho stále funguje a dokonca je to ulica, na ktorej sa niekoľkonásobne viac ľudí prechádza. Je to úplne niečo iné. Aktuálne pracujeme na rekonštrukcii námestia SMP v Trnave. Vľavo vidíme aktuálnu fotku a vpravo je spracovaná štúdia a projekt, ako ten park bude po rekonštrukcii vyzerať. Ten park by sa mal zrekonštruovať do konca tohto roku. Samozrejme, súčasťou tohto parku
je aj pešia zóna, čiže od ulice Hlavnej sa vlastne ten úsek pešej zóny natiahne až po tento park SMP. Tieto vozidlá, čo vidíme na ľavej fotke, tam už jednoducho parkovať nebudú a máme zabezpečené aj náhradné parkovacie miesta v rámci tohto projektu. Posledným takým bodom, čo sa týka centrálnej mestskej zóny, je čerstvo spracovaná urbanisticko-architektonická súťaž pešej zóny na Štefanikovej ulici. Je to úsek dlhý asi 300-400 metrov, ktorý opäť nadväzuje na hlavnú ulicu, ale z opačnej strany, ako je park SMP, a bude končiť až na Rybníkovej ulici, čo je vlastne hlavný dopravný ťah. Zámerom tohto projektu, tejto rekonštrukcie Štefanikovej ulice, teda opäť vytvorenie tej pešej zóny, bude to niečo podobné, ako ste videli aj na obrázkoch predtým, ako vyzerá Hviezdoslavová ulica, s tým, že samozrejme opäť sa potýkame s takými problémami, kde sme mali verejné stretnutie, a samozrejme zase to isté, ako bolo pri projekte Hviezdoslavej ulice. Máme tu petície, máme tu sťažnosti ľudí, že prevádzky im nebudú fungovať, kde budú zákazníci parkovať, a petície samozrejme. A to jednoducho také tie klasické veci. No. Takže s týmto sa treba jednoducho vysporiadať, že vždy niečo takéto bude pri každom tomto projekte. To by asi bolo z mojej strany všetko. Už len tak na záver by som mal také poznámky, že prečo vlastne upokojujeme v Trnave a prečo všeobecne je dôležité upokojovať tú dopravu. Každý deň nám chodí nespočetné množstvo e-mailov a správ, že teda ľudia si tiež želajú upokojenie v ich štvrtiach. Samozrejme máme aj opačnú stranu, že si to teda neželajú, ale väčšinou prevaha je na tej strane, že to ľudia chcú zrealizovať. Snažíme sa s tými ľuďmi komunikovať. Čo sa týka napríklad tej zóny Spiegelsaal, ktorú som ukazoval, tak máme tam jednu obyvateľku, ktorá vlastne zastupuje všetkých obyvateľov tejto zóny, kde samozrejme na začiatku, keď sa to zrealizovalo, tak boli negatívne ohlasy na to, ale postupne s touto pani sa hlavne stretávame a hovorí nám, že áno, že teda ľudia si na to zvykli, bol to pre nich trošku nezvyk, že takéto niečo sem do Trnavy prišlo, ale v zásade sú s tým spokojní, a predstavila nám napríklad nejaké 2-3 návrhy, ktoré jeden z nich sa nám podarilo zrealizovať, čiže snažíme sa aj, ak to nespôsobí nejaký zbytočný prejazd alebo tranzit cez tú lokalitu, tak snažíme sa aj vyjsť v ústrety týmto obyvateľom. A to je asi tiež jedna z tých dôležitých vecí, že treba teda komunikovať s týmito obyvateľmi. Sama táto pani nám navrhla, že by v zásade nebola proti tomu, aby sa niektoré ulice uzavreli celkovo pre tranzit, čo ma príjemne prekvapilo. Takže postupne aj tí ľudia na to prichádzajú, že jednoducho, keď už sa to zrealizovalo a zbytočne len sa báli toho, že nebudú mať kde parkovať, že vy nám len zjednosmerňujete a berete parkovacie miesta, tak jednoducho to nie je pravda, lebo aj večer, keď sa tam ideme prejsť, tak veľká plocha týchto parkovacích miest je stále voľná. Len kapacitne je trošku problém s realizáciou, povedal by som, s rýchlou realizáciou takéhoto podobného formátu v ďalších rezidenčných zónach. Takže snažíme sa byť čo najefektívnejší. Takým problémom trošku, ktorý máme za mesto, ale myslím si, že majú ho aj iné mesta, je, že aj keď realizujeme zóny 30, realizujeme vankúše spomalovacie, tak nemáme jednoducho ten účinný nástroj na to dodržiavanie. To znamená, že nám ako samospráve by veľmi pomohlo to, aby sme mohli merať rýchlosť, aby sme si to mohli kontrolovať, aby sme mohli osadzať stacionárne radary a jednoducho, aby sme mali nejaký ten nástroj na to, aby tí ľudia dodržiavali to značenie a tie prvky toho upokojenia dopravy. Takže to je niečo, čo nám stále chýba, a teda bohužiaľ po poslednom
zase po poslednom rokovaní v parlamente uvidíme, že teda kedy sa toho dočkáme, tak necháme sa prekvapiť. To by bolo asi z mojej strany všetko. Keď budete mať nejaké otázky, tak kľudne ma môžete kontaktovať telefonicky alebo aj na e-mail. Filip, ďakujem ti veľmi pekne za tvoju informačne bohatú prezentáciu, na ktorú hneď nadväzuje v rýchlosti času len zrejme jedna otázka z auditoria. Mesto spustilo urbanistickú súťaž na veľkú novú štvrť v Trnave. Bude cez ňu viesť nejaká tranzitná komunikácia? A ak áno, bude úplne upokojená? Určite sa snažíme o to, aby všetky tieto štvrte boli už moderné, dá sa v úvodzovkách povedať, aby boli toho holandského štýlu. Snažíme sa tieto tranzitné komunikácie viesť po okrajoch týchto štvrtiach, tak aby do tých štvrtí zasahovali prioritne chodci, cyklisti, maximálne nejaká verejná osobná hromadná doprava. Ďakujem. Vzhľadom na krátkosť času, ako pán majerník Filip uviedol, ak máte nejaké dodatočné otázky prostredníctvom mailu, my vo webinároch budeme pokračovať. A vlastne zároveň možno také zhrnutie na záver, že sme videli, že nie vždycky je jediným tým možným riešením, aj čo často mediálne aj pretraktované, finančná náročná výstavba cyklotrás, ale aj spomenuté, hlavne tak finančne náročné opatrenia v tom dopravnom upokojovaní, ktorí vedia zásadne prispieť k rozvoju udržateľnej mobility aj na Slovensku. My sme ako cyklokoalícia viedli aj podobné diskusie s ministerstvom dopravy a plánujeme tak robiť aj v nadchádzajúcich mesiacoch. Filip, ďakujem ti ešte raz. Ešte také technické, možno 2-3 body z mojej strany. V prípade, že by ste mali nejaké otázky, či už v tejto téme, alebo by ste chceli spolupracovať s cyklokoalíciou, alebo dokonca skonzultovať nejaký projekt, toto bežne robíme. Neváhajte sa na nás obrátiť na náš mail, čiže info@cyklokoalicia.sk. Ak by ste mali dokonca niečo, s tým by ste chceli pochváliť, ale či už cez sociálne siete, alebo by sme to my nejakým spôsobom propagovali, obdobne tak môžete spraviť prostredníctvom nášho mailu. Taktiež sledujte informácie o ďalších webinároch, pretože toto bol prvý zo série troch webinárov. Ďalší predpokladáme v polovici tohto mesiaca, čiže o nejaké 2 týždne. A ešte možno na záver raz poďakovať, veľké ďakujem Peťovi Netrimu z Bratislavy a tiež Filipovi Majerníkovi z Trnavy, že ste tu boli, a vám za vašu účasť. Budeme sa tešiť na ďalšie obdobné stretnutie, ako som uviedol v priebehu už tohto mesiaca. A prajem ešte pekný zvyšok dňa a tým, ktorí idú obedovať, tak aj dobrú chuť k obedu. Ďakujeme. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.